Rašik. Aj ty si taký narobený. Čujú tomu verkamu. Včera ma prešiel valec a fyzioterapeut so mnou posunul stôl. Začíname tu byť opäť dlho. Dneska sme dorazili na čas. Dneska sme dorazili na čas. Tak to boli kousi. Mňa však u mňa kočer. Ahoj. Čo sa to tu deje, prosím ťa? Akurát ideme pozerať video, ktoré sa nahralo zo zbiehačky a ideme skonštatovať, aké to bolo super. Oh yes! Že kostýmy kde mám dať? Či do šatne, alebo... No ale... Tak, a máme tu posledný deň, teda premiérový deň, takže ideme teraz pekne na lad, zopakovať si, ako funguje princíp švihania s vlajkami, ako sa robia tie pózy, kedy to je, čo sa deje, ako sa hýbu trampolíny a veríme, že dneska odpálime brutálnu premiérku. Kristián, dáme to dneska? Myslím, že dáme. No tak to... Čo za otázky? Sme pred začiatkom predstavenia, pripravení na pozíciách so všetkými chalami, čakáme na zmenu svetiel, zelená, ako mi prasiatka. A začíname. Ja sa dosť teším. Thank you.
Prečestali sme to. Ideme na to? Ideme na to. Chaláni dali prvý pokus o prepadnutie, o kradnutie vajec. Nerušte šou, nerušte šou. Áno, nerušte šou, OK? No ale tak to nemôžeš na ľadu. A máme potom, premiéra je za nami, dali sme všetko. Bolo to proste... Neznášam. Keď nadávam. Uh-huh. Bolo to krásne, úžasné, plné emócií, ľudia si to užili, proste to bolo top. Dobre? Trošku, hej. Boli skvelí, skvelí. You need to get back like the dream thing. Infinity to step up. Go, go. Play my man. Now what you know about the great things? We concentrate on getting money like the sweet things. Super dark race party in the dark shade. We singing cold chill like a ballet. Mark and Vince ride like a